Čo urobíte, keď vám niekto zavolá a povie, že volá z vašej banky? Asi nezložíte a budete ho počúvať. Veď prečo aj nie? Je to predsa len vaša banka. Lenže presne v tom momente, keď sa cítite najbezpečnejšie, sa s vami začína hrať veľmi nebezpečná hra. Čo urobíte, keď uveríte dokonalej ilúzii, ktorá vás môže stáť všetky vaše úspory? Celý život som bol zodpovedný. Účty platené na čas, úspory uložené v banke. Nebudem ich mať predsa doma, keď v správach stále vidím, ako podvodníci tie peniaze fyzicky ukradnú. Také veci sa skrátka neberú na ľahkú váhu. A potom mi zazvonil telefón. Hlas bol profesionálny, pokojný. To ako herec poznám rýchlo. Predstavil sa ako pracovník bezpečnostného oddelenia banky. Povedal, že zaznamenali podozrivú transakciu na mojom účte. Niekto sa vraj pokúša vybrať peniaze. Práve teraz. Pýtali sa, či som to ja, alebo že či som niekomu dával svoje údaje. Mali veľa otázok a tvrdili, že ak má ten človek prístup k môjmu účtu, nemôžu to zablokovať. Vraj treba konať hneď, inak prídem o všetko. Vedeli moje meno a dokonca vedeli aj poslednú transakciu na účte. No, ako by som tomu neveril. Povedali, že mám okamžite previesť peniaze na bezpečný účet, ktorý mi nadiktoval, že je to dočasné a že mi ich banka vráti na môj účet späť, len čo situáciu preverí. Ide vraj o bežnú transakciu a dnes som už 5., s ktorým niečo také musia riešiť. Previedol som všetko, do posledného centu. Druhý deň nasledoval telefonát na pobočku. Pracovník na druhej strane nevedel o ničom. Žiadny bezpečnostný incident, žiadny chránený účet, žiadny kolega, ktorý by mi volal. Mne osobne sa to nestalo, ale pokojne mohlo. Prosím vás, dávajte si pozor. Skutočná banka vás nikdy nevyzve, aby ste prevádzali peniaze na iný účet kvôli ich ochrane. Nikdy. Ak vám niekto takto zavolá, zaveste. A zavolajte priamo na číslo svojej banky, ktoré máte na karte alebo na jej oficiálnej stránke. Podvodníci vedia veľa, ale to ešte neznamená, že im musíte naletieť. Dôverujte, ale overujte.